Medzi skalnatými vrchmi a riekou Rio Pecos, tam, kde sa delí svet bielých tvári na bledé a ešte blečie a divoký západ je ešte ďaleko, sa potvrdilo, že medzi mužmi a ženami sa dejú naozaj veľmi prapodivné veci. Aké prapodivné veci to sú? O aké predstavenie divadla La Comica ide? A na čo sa momentálne tešia? Aj čím žijú herci Renáta Reariniková a Marcel Nemec, ktorí sú našimi dnešnými hostiami? Dobrý deň, vítajte. Dobrý deň, ďakujeme za pozvanie. Chceme sa rozprávať vlastne o premiére divadla La Comica, Posledný molitán. A tak moja prvá otázka smeruje k tomu úvodu, čo som povedala. Čo sa teda môžeme my naučiť od tých dávnych civilizácií? Alebo od samotných Indiánov v rámci vzťahov? No ja, tak ak môžem, ja by som začal skôr tak vtipnejšie. Renátka bude skôr za tú múdru dnes. Že my tam máme aj v texte na záver takú vetu, že vlastne Indiáni si svojho času, teda keď existovali, tak si vymieniali partnerky a partnerov. Že keď napríklad ochorel dotyčný človek, tak aby nezostal bez toho, čo ho má, tak... No a ja si myslím, že to je obrovská škoda, že toto sa akoby neprenieslo do tohto tisícročia. Áno, Marcelko tam aj v závere hovorí, že veľká škoda, že som sa nenarodil 300 ročia. Áno, dozadu a medzi Indiánmi. Áno. A, takže toto z môjho pohľadu. A ja to tak len premostím a počkrtnem, že ja hovorím takú veľmi pravdivú, vždy, na veky, všade a na všetkých kontinentoch aktuálnu myšlienku, že nikto nikdy nikoho nemôže vlastniť. Amen. Áno, amen. Ja som si toto aj prečítala. Takže vlastne, o čom je toto predstavenie? Ja neviem, sú tam dve dvojice, keď sa pozerám, aj som si pozerala, tak vlastne hráte vy dvaja partnerov? Aj. Áno, a to sa to tam tak krásne zamotá. Tak ako v živote. Áno, presne, že tie vzťahy sú o tom, že každý jeden vzťah, akokoľvek sa javí byť krásny, harmonický, vždy vyskočí nejaká komplikácia, či už menší alebo väčší konflikt. Lebo to k tomu patrí, lebo tak to má byť, si ja myslím teda. A tak je to pestré, a tak je to pekné, a tak je to správne. A my sa tam všetci tak zamotáme vlastne, ale sme dva manželské páry a vlastne najprv Macko nie je môj manžel. Takže môjho manžela hrá Miško Špilman. Áno, a moju manželku hrá Gabika Škrabáková. Uh-huh. Úžasnú manželku má, musím povedať. Rea Riniková mi hrá manželku inde. To sme si už odbavili. Každopádne, ja by som chcel len akoby doplniť, že je vlastne úplne jedno, v akej dobe sa nachádzame a aký máme na sebe akoby že kostým. Uh-huh. Či to je kostým Indiána, alebo je to kostým, neviem, niekoho iného. Tie vzťahy boli, sú a budú vždy komplikované, zaujímavé. Nosné v zásade, áno. V živote. Uh-huh. A vlastne o tom tá hra je ako témer každá Karolová Vosadková hra, pretože uh-huh. treba povedať, že on je autorom a zároveň režisérom tohto diela, ktoré pre mňa je zaujímavé v tom, že pre mňa je to taký novotvar divadelný. To som sa chcela opýtať. Neviem, či do toho môžem zabrdnúť, ale pre mňa je to novotvar, pretože v interpretácii, že naozaj aj on nás akoby smeroval v interpretácii hereckej do, nechcem povedať, že úplného komiksu, ale je to tak niekde líznuté komiksom. Čiže je to taký divadelný komiks. A to tu ešte, čo viem, tak asi veľmi nie je zaužívané. Však? Aj obrazovo? Je to, no hlavne by som povedala, že rytmický a dynamický. Mm-hmm. Aj pre nás, pre hercov, to bola taká náročnejšia výzva, lebo zrazu to odsýpa, zrazu je to vystavané na veľmi, veľmi dynamickom rytme, keď jeden výpadne z toho textu, tak zrazu sa ako keby rúca. Zrúti sa. A my sme stále v takom eifri, v takom obrovskom nasadení. Áno, a celé to tak plinie, že a je to poprepájané veľmi intenzívne aj s hudbou a so zvukmi a so svetlami, áno, ktoré hrajú dosť významnú rolu v tom predstavení, pretože dotvárajú celkovú tú atmosféru. Čiže naozaj to v istom momente je také, že
Ako keď sa robia tie kreslené rozprávočky. Takže jasne. Aby som odpovedala na vašu otázku, že áno, aj výtvarne, lebo vďaka tým svetlám, vďaka indiánskym kostýmom, ktoré sa ale potom zmenia, je to aj po tej výtvarnej stránke veľmi zaujímavé. Ale pre nás to bola veľká aj herecká výzva, aj vďaka tej štylizácii. Presne. Že naozaj, že to herectvo zrazu je aj civilné tam, ale zrazu je aj štylizované, ktoré je o mnoho náročnejšie. A ja si myslím, že aj divák si to tak vychutná, lebo zrazu prinášame niečo iné. A pri tomto, akoby, dovolím si tvrdiť, že je náročné je akoby naozaj spojiť to herectvo civilné s takým tým, s tou nadsázkou, tak, aby to bolo pre toho diváka únosné, aby to bolo konzumné pre toho diváka a aby to aj vzájomne fungovalo. Dokonce častokrát máme, že jedna z postav je civilná a druhá je štylizovaná. Že zrazu, oho, a aj to funguje. Čiže v tomto je, ja si myslím, že Karol Vosátko úžasný alchymista, pretože on je schopný namiešať tie energie ľudské tak, že spolu vedia fungovať. A to je veľmi dôležité, že nám tie energie na tom javisku fungujú. Dobre. A že z nás vie vyťažiť takéto, že to funguje. Aké je posolstvo? Ja by som ešte ak sa dá prezradiť. Že je veľmi milé, že teda sme dva manželské páry, ktoré si žijú nejakým pokľudným životom a tú zápletku prináša zlý zloduch, biela tvár, Pinter. A takže prinášajú ako keby, že ďalšia postava, ktorá je veľmi zaujímavá, že to je zdvojená dvojpostava, ktorú hrá Miško Špilman, že on hrá aj môjho manžela, ale aj zloducha. Tu bielu tvár. Áno, bielu tvár. Ale on prináša so sebou ohnivú vodu. A práve aj táto ohnivá voda je tá, ktorá prináša veľmi takú bizárnu a zaujímavú zápletku. Teda preto by si to diváci mali prísť pozrieť, lebo keď prichádza zápletka s ohnivou vodou, tak vždy je to niečím prekvapivé a zaujímavé. Vy obidvaja hrajete teda v lakomike. Renátka spieva, tuto je tiež hudobník, komik, neviem čo všetko. Každý deň takmer hráte v tomto týždni premiérovom. Sami hovoríte, že táto premiéra nie je úplne jednoduchá, pretože je v niečom nová. Ako sa držíte v takej tej kondícii pre tou premiérou? Ja by som si hovorila, že teda sa sústreďujem len na tú premiéru, ale vy máte toho každý večer v podstate veľmi veľa. Ako to funguje? No, ťažko. Ako, no, tak je to pre mňa náročné, pretože potrebujem si opakovať tie texty teraz a aj na tým, že hrám v stredu, iné predstavenie v štvrtok, v piatok iné, v sobotu je premiéra a predsa na tú premiéru tiež sa potrebujem doma učiť. Aj mentálne podľa mňa nastaviť. Áno, nie? Čiže ja viem, že zajtra ráno bežím na skúšku, skončí skúška, ja musím prísť domov, ako keby najesť sa, musím ja jesť veľa. A to musím stihnúť a teraz musím sa tak ja pre tú vlnovú frekvenciu zmeniť z Molitanu, musím zmeniť na English 2 a už sa musím sústrediť, už si musím prejsť tie texty, potom už minimálne hodinu pred predstavením musím byť v divadle, potom prichádzam domov cirka okolo 10:30, 11:00, rýchlo viem, že musím ísť spať a ráno už stávam na tú skúšku, čiže a znova musím prepínať tie frekvencie. A ja som človek, ktorý nemá rád pokoj a pripraviť si všetko. Ja som taká tabulková, škatulková. Čiže pre mňa, poviem úprimne, že tento týždeň je kdesi náročný, ale napríklad, jak Macko hovorí pre ňoho, on to zase inak zvláda. Ja, akože z tohto hľadiska to áno, to je náročné a myslím si, že nie každý človek je akoby že schopný tohto. Tak ako nie každý človek je schopný operovať alebo vidieť krv a tak ďalej a tak ďalej. A no ja to mám tak trošku akoby posunuté v tom, že poviem to na konkrétnom príklade. My sme včera mali po dlhšom čase skúšku opäť, lebo boli sviatky a neviem čo, sme asi týždeň a pol sa nevideli. A ja za ten týždeň a pol som mal inú robotu a nie len hereckú, ale aj v občianskom združení. Ja viem, že s deťmi napríklad. A tak, A ja som zrazu, idúc na tú skúšku, si uvedomil, že ja sa tak teším. To je taká psychohygiena pre mňa. Byť s ľuďmi, ktorých milujem, s ľuďmi, ktorí robia veci s radosťou a s láskou.
že sami sa hráme na tých skúškach. To je na tom, akože jedna stránka veci je to, čo hovorí Rea. Áno, to je, je to proste práca, je to proste náročné fyzicky, ale na druhej strane je to proste úžasné, že my ideme do roboty sa zabávať. Si predstavte, že my v sobotu sa o 6:30 prezlečieme do indiánskych oblečení. Zoberieme si do ruky, sen, chápete, zoberieme si do ruky nožíček umelý, tomahawk a ten luk, šíp a kamizolku. Oštep. A postavíme sa na javisko. A ešte budeme mať takú parochňu úžasnú. A vlastne každý budeme mať takú parochňu. Výborne vyzeráme. A fakt, že to je už len ten pohľad. A ideme sa hrať na Indiánov. Veď to je niečo fascinujúce. A hodinu a pol sa budeme na Indiánov hrať. A ja ešte musím dodať, že naozaj, že tie skúšky sú pre mňa požehnaním, pretože sme veľmi dobrý kolektív, vďaka Bohu. Zrazu Macko donesie koláče a urobíme si kávu. A inokedy ďalší donesie obložené chlebíky a my sa na tej skúšky tešíme. A ja si myslím, že cesta k dobrému výsledku konečnému je práve tá príjemná taká práca, ktorá nás nie len pracovne posúva ďalej, ale tak aj ľudský, kamarátsky, kolektívne. A za čo som v tej lakomike veľmi vďačná, že Maci. No jasné, my sa máme naozaj radi. A tešíme sa na každé predstavenie. A ešte, ak dovolíte, ak ste zabrdli do toho, že každý deň hráme, a jak to Renátka pekne akože z pohľadu takého toho herca, ktorý proste pracuje, povedala, že pre mňa je úžasné na každom predstavení to, že my sa stretneme hodinu pred predstavením vždy. A pre mňa každé to predstavenie a tá šatňa sa mení podľa toho, aké predstavenie hráme. Uh-huh. Fakt, tá šatňa je úplne iná, keď hráme predstavenie napríklad ako zajtra English, alebo navždy. Alebo keď hráme predstavenie navždy, zase je úplne iná tá šatňa. Máte aj nejaké rituály? Ja neviem, ktoré sa viažu k predstaveniu? Že vám to pomáha sa nastaviť na to? Alebo okrem toho, že sa vždy spoločne odfotíme, ano. Čo je tiež veľmi príjemné. Áno, áno, to už patrí k takej akoby, že... Tak ja neviem, no ja myslím, že... Nie. Sme takí obyčajní. Áno. Ale v niektorom rozhovore, Reni, vy ste povedali, že neexistujú malé a veľké postavy, že existujú len vďačné a nevďačné. A to človek už vie vopred, napríklad vie pred premiérou, že tak toto je moja vďačná postava, alebo toto nie je úplne vďačná, alebo čo je to vďačná a nevďačná postava? Áno, tak ak mám povedať konkrétne za divadlo La Comica, kde ja mám 9 titulov, tak naozaj vďaka Karolovi každá jedna postava je vďačná, doslova a do písmena. A to preto, ako povedal Macko, že Karol dokáže vylupnúť podstatu toho herca a tú podstatu prepísať na papier a dať tej postave. Čiže každú jednu postavu, ktorú hrám vďaka Karolovi, stvárním tak bytostne, že ju prežijem, že sa s ňou absolútne zžijem a to je to vďačné. To, za čo ďakujem, že ja každý večer môžem prísť a zahrať si to, čo milujem, to, v čom sa nájdem, v čom si urobím tú duševnú hygienu a je to dar pre mňa. Ono vôbec, a ja by som to len doplnil, obrovským darom je to, že máme tú výsadu, že na nás píše Karol, autor, konkrétne. Žijúci autor, konkrétne, to je niečo tak famózne. To je niečo tak famózne, ja si myslím, že závidenie až hodné. A my si to práve o to viac užívame, že ten Karol naozaj ide do podstaty každého z nás. A teraz ste mi ale krásne nahrali, Marcel, vy, lebo nemáme už vôbec veľa času. Ja som tam mala hen, čo tu mám všetko pripravené, ale mne to nedá sa neopýtať. Nemôžem to obísť. Máli linko bulvárne, že po tej vašej chorôbke je podstata herca Marcela Nemca iná, ako bola predtým? O niečo áno. O niečo čo? Áno v tom, že... Ja už nemám čo strátiť. Ja idem na javisko. Čo to znamená? No, že idem na javisko s tým pocitom, že ja nemám čo strátiť. Že čo, pomýlim sa v texte? Alebo pomýlim sa v nejakom? Nie, ja proste si to tam idem maximálne užiť. Tak, aby som čo najviac energie zo seba dostal von, aby tí diváci mi ju mohli potom vrátiť. Mm-hmm. To je alchýmia, ktorá nejakým spôsobom funguje. A v tom je to iné. Ja už nemám čo strátiť. Dobre, posledný molitán. Prečo je to posledný molitán? No, to je dobrá otázka. No. A ja na ňu neviem odpovedať.
Neviem na ňu odpovedať, že prečo konkrétne sa to volá posledný... Je to len tá hra tých písmení, že nie je posledný Mohikán, ale posledný Molikán. Je to celkovo taká, ako je táto komédia bizarná vôbec v samotnom svojom prevedení, tak tento názov je taká ako keby... Čerešnička. Áno, na tortičke. Že povýšime bizarnosť. To... Áno, presne. Presne. Tak sme na to prišli. Tak ďakujem veľmi pekne. My držím palce. Tvoj, tvoj sa tuším hovorí pred premiérom. Pred premiérou a ja už len doplním pre našich divákov, že ak by ste náhodou premiéru teraz v sobotu 29. apríla nestihli, tak v predaji sú už aj lístky na prvú reprízu 11. mája tiež od 19. hodine 30. minúte. Posledný Molikán v Plakomike.